Na ty nie je toto už náhodou 9. týždeň? Ale áno, veď to začínajú zápočty. Nevadí, ale napriek tomu sme si našli čas a zosumarizovali všetky informácie. Vychutnajte si teda túto krásu spolu s nami. AZU vás pozýva na besedu s magistrom Marianom Lazúrom na tému riadenie seba. Kedy? 20.11. o 15. hodine v Univerzitnej knižnici Tuke. A hneď odtiaľ môžete ísť na vytvorenie oficiálneho slovenského rekordu. Ako k tomu môžete prispieť? Stačí, ak prídete na internáty Boženy Nemcovej o 20. hodine a vytvoríte najdlhší ľudský reťazec v štrnganí vareným vínom. A pôjdeme si aj zatancovať? Určite do Téčka na afterparty od 23.30. Každý, kto sa zúčastní, má vstup zdarma. Ahadzi, to je ale nuda. A čo mám iné robiť? Poďme si nikam zatancovať. A kam? No predsa do Večka na party Everybody Dance Now 20. novembra o 21. hodine. Bude sa tam hrať mnoho štýlov, čiže každý si určite vyberie. Tak sa tam teda vidíme. Máš rád futbal a máš aj veľa kamarátov? Tak neváhaj a prihlás sa u Ľubomíra Hliváka na futbalový turnaj, ktorý sa uskutoční v telocvični na Jedlíkovej 7. Musíš to však stihnúť do pondelka 19.11. do 15.00. Ak nechcete zaspať na Vavrínoch a radi sa pravidelne precvičujete, je tu niečo pre vás. Každý štvrtok od 18. do 19. hodiny na Jedlíkovej 7 posilňovanie zo zorov. Vstup je len 3.30 a prípadne, ak by ste toho mali málo, každý pondelok o 18.45 v Atrium klube v Zuzkinom parku. Ak si kreatívny a inovatívny študent, ktorý sa už popri vysokej škole venuje vedeckým projektom, neváhaj a uchádzaj sa o grant nadácie Tatra banky v odbore aplikovanej informatiky. Uzavierka prihlášky je do 30. novembra. Každý z nás má rád dobrú hudbu, preto vás pozývam 23. a 24. novembra do Cactus Pubu na Zámočníckej 1, kde sa bude konať akcia DJ at Work. Vstup je voľný. Aj Košice ponúkajú zaujímavé akcie. Jednou z nich je 18. ročník košických folklórnych slávností, kde sa predstavia folklórni tanečníci a speváci, ktorí si zasúťažia o cenu Štefana Mráza. Druhou, nie menej zaujímavou akciou sú iné cesty. Je to premietanie autentických fotografií, ktoré sú spojené s diskusiami s cestovateľmi, ktorí navštívili miesta, kam sa bežný turista nedostane. Príďte sa na to pozrieť 23. a 24. novembra. Pre viac informácií si kliknite na www.sosna.sk/iné cesty. Máme za sebou krásny jesenný deň. Ešte nás ich niekoľko čaká, preto ich využite pri niektorej z ponúkaných akcií. Držíme vám prsty pri zápočtoch a prajeme krásny týždeň.